Takže čaute, zdravím vás. Dneska by som vám chcel ukázať vo videu, že ako varím partikel. Takže ideme na to. Takže idem vopred si namočím kukuricu do vody. Len tu mám akurát teraz taký mix, že kukurica pšenica, ale to vôbec nevadí. Tá pšenica sa troška viac rozvarí. Ja dávam vlastne polovičku objemu kotla, alebo keď sa uvarí tá kukurica, keď sa správne rozvarí, tak zväčší ten objem, že vlastne z tohto kýbla spravíme dva kýble. Takže dám kukuricu namočiť na jeden deň. A vypije pekne veľa vody, dobre sa nasiakne. A varím ju také 3 hodinky. 3 hodinky minimálne. A nakoniec varenia, asi k pol hodinku pred koncom, tam pridám pšenicu a repku. Teraz už repku máme. To je taký mix vlastne, ale to nevadí, nic tomu nestane. Troška bude viac rozvarená. Dobre, takže idem spraviť oheň a ideme uvariť vlastne partikel. Dobre, takže kukuricu máme v kotli. Voda by aj bola. Ideme založiť oheň a ideme to pomaly variť. Dobre, takže ideme zakúriť. Dobre, takže oheň nám už horí. Chcem pozrieť. Paráda. Ideme kukuričku. Mám pekne vrie, jak sa patrí. Tu pevnosť si postupne budem dávať dole. Dobre, teraz to môžem nechať také 2-3 hodinky určite variť. Bombiť. Takže musím sa to pozrieť, jak to vyzerá. Jak keby to ježibaba varila. Je troška moc to buble. Rádi premiešam to. Dobre, takže ešte cesta je dlhá. Také 2 hodinky určite. Dobre, takže kukuricu už varíme vyše 2,5 hodiny. Musím si pozrieť, ako vyzerá.
Takže. Zrnka sú pekne popukané, ako vidím. Takže sú napúčané. To je ono. Je to vidno, že je to parádne rozvarené. Kúpime pšenicu. Úplne mekká. Že s tým tady by vôbec nebudú mať žiaden problém, si myslím. Takže trávenie nebude žiaden problém. Dobre. Super. Môžeme pridať repku a necháme to vlastne iba dohorieť a bude to hotovo. Premiešame. Tá rybka pekne napije. A už to bude. Pustí tu parádnu arómu. Ja mám tu skúsenosť, že keď to kukuricu takto dôkladne rozvarím, a aj s ňou krmím, tak vlastne a aj keď chytím kapra, si ho zasakujem a do pár hodín, keď si skontrolujem sak alebo prechovávačku, tak normálne je vidno, že to kukuricu strávili a ostane tam len šupka. A takisto je pšenica, takže a mimochodom, okrem toho ešte je tam vidno aj mušle, takže keď budete mať v prechovávačke kapra, tak si pozrite prechovávačku, že čo v nej ostalo a čo vlastne ten kapor jedol. Dobre, takže kukurica už je uvarená. Pekne napúčala. Krásna je. Dobre. Ešte strašne dlho bude síce chladnúť. Možno 12 hodín. Budeme musieť vodu dolievať. Krásna je. Úplná paráda. Je pekne rozvarená. Dobre, takže hotovo. A už vlastne je len zalejem vodou. A to všetko vydrží strašne dlho, aj mesiace.